Motociclo como escabicita. RR. Nie ma na spawka, nie ma, jeszcze może się raz kupić. Ale ja nie mam amunicji z liderem. No tak dobre, no tak, ja mam nie tego. Dobre, ja już chodź pójdę tu. No, możesz wypić wodę. No. Dobre, się to nie ma nic. Hej! Hej! Chowaj się tego!
Majú tu postaviť do piči. Týchto neviem, čo na Bogate išiel. Neviem, čo na Bogate išiel. Aj volaj Simpson tu. Tu je mi. Kde? Tam mi, to superová. Jaj? Dane? A červený? Kľudne môžete stáť, kalani motorky, ak prídete rovno. Stačí, keď postavíte, nemusíte sa dávať ani doprava, ani doľava, pretože odtiaľ to všetci spoločne pôjdeme rovno za nosom. Rovno ak pôjdete, tak sa staviajte sa rovno, pekne za sebou vedľa, jeden na druhého. Nemusíte zasádzať do strán, pekne rovno, do stredu, všade môžete ostať stáť. Toto tu nejaké šarené. To viete, to je jak líča. Aha. Kľudne môžete ostať stáť, ako ste v tomto smere, nemusíte ísť doprava, doľava, len sa posunte čo najďalej dopredu. Čo najďalej dopredu. Ako stojíte v strede, stačí len, keď dostavíš motorku, nemusíš nikam zaváčať, ani doľava, ani doprava. Venga, de verdad no hay que Sana? Ešte raz, vás vyzývam, kľudne rovno za nosom, ako stojíte, nemusíte dávať motorku ani doprava, ani doľava. Ako stojíte, vypnite, postavte, sa vám tu nestane nič, tu nebude, nikto nepríde. Všetci len až sa dá za podium vás poprosím. Java, ale nemám či pinťur. Nie pionier. Ale pyžama. Dobrá, nie pionierka, hore má nás. To 2,5? To co je? Ty vole, však to stará 2,5. Chłopcze, kiedyś tu tak zbili, nie? Bo tu tak... No, ešte vás troška poprosím, keď môžete, ako som spomínal, nemusíte ani doprava, ani doľava, kľudne rovno odstaňte na strede, ako ste, pekne len odstavte motorečky, odstaňte, už vidím, cítiť roztlača športovku, dobrý chalak. Len sa posunte ešte, keď sa dá.
Miško, už máme? Máme ho to s majákmi. Čo je? Takže vás ešte poprosím, poďte dopredu, tak aby tie motorky boli všetky spolu. Neviem, na sa treba Marko, tak na druhý. Zadu stáť, tak tie dve. Pri motorky tam nevadia. Kľudne ostaňte na strede, nemusíte doľava doprava, pretože nič sa nebude diať, aby vám niekto motorku poškodil. A odtiaľ to samozrejme pôjdeme rovno cez to námestie, cez tú pešiu zónu, ako chodíme, to znamená, kľudne ako stojíte, stačí len keď vypneš motorku, dáš na bočák. No ale teraz by som chcel, aby ste pozdravili Michalovca a Michalovčanov, preto vás všetkých poprosím, naštartujte, zatrúbte a zaborácajte Michalovcam, aby vedeli, že sme tu 17. krát! Ďakujem pekne všetkým motorkám, štvorkovkám, všetkým priateľom vyznavačom jednej stopničky už to boli chlapi motorkári alebo dievčatá motorkári, pretože som si všimol, že aj veľa dievčat prišlo ako vodiček motocyklov. No! Kde je Šani? A tu je. Takže poďme ďalej, troška by sme aj vyskúšali chalaňov, motorkárov, ale chcem by sa vyskúšať, že akí chlapi sú tu v Michalovciach. Sú tu takí chlapi, ktorí si myslia, že sú slávnaci, nabúkania, dobrí. Ja si tu vyberiem toho pána, by som to poďte mi ste červený. Poďte, čo sa bojí, keď typov tento bude. Poďte sem, 5 vás potrebujem. Tam mám vyhrať seknú cenu, čo sa tam poďte, poďte sa hodí. Poďte! Piati Michalovčania, poďte sem, pódiu. Si prišiel neskoro. A až prúser, keď si prišiel neskoro. Dobre, takže by som potrebujem 5 Michalovčanov, lebo vás chcem vyskúšať proti 5 motorkárom. Kde sú nejakí chlapi z Michaloviec? Poďte ešte dozadu, chlapi. No čo, nikoho tu není takého. Poďujem, že nechťa, nechce ťa počuť. Poď, je sranda. Takže už vám dvoch zatleskajte ich chlapcom, majú odvahu. Kto si ešte trúfa, keď mladší ročník by bol dobrý, že by tam bola krv. Ten pán dosť fajčí, to nebude mať veľmi cíli, že je veľa cíli. Trénuje, keď aj fajčí? Netrénuje. Tak ešte by sme poprosili, Ujo, vy tam dvoje, akože vy sa chcete Áno! Poď sem, ty si taký nabúkaný, poď sem. Vy čo si dáva šandu dole ráno. No poď sem! Idem, pánu! Neser, poď. Poď!
Stádu. Sa budete preťahovať. Stádu. Jeden, dva, štyri, ešte jedno máme. Dobre, chlapi, my to ešte nepadníte mi zatiaľ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Koľko to sú všetko hráči? Ne, ty si 1, 2, 3, 4, 2, zloh 1. 5, dobre, budeš tu. Čakaj, dozvieš sa, 1, 2, 3, 4, 5. 5 motorkárov by som poprosil. Výzva z Michaloviec. 5 chlapov z Michaloviec, aby som potreboval 5 motorkárov. 1. Poď. Jedno už mám. Ešte 4 chlapov sem pošlite motorkárov. Ver tomu. No, poďte motorkári. A poďte chlapi, ja vidím, priobu nechaj, tam niekde ešte podrží niekto magroval, lebo to je sestra. Sestra. 1, 2, ešte 3 motorkári, 5 aby bolo. Janči, dajte prívdy tam babám, ovešaj to tam máte babi. Daj na hlavu aj sme. A 3, 4, 1, 2, 3, 4, jak to vyzerá? 1, 2, 3, 4, a ešte 5. máme, že? Už máme 5. Dobre. Šajni, poprosím ťa, aj po vázu. Chlapi, hodím mincu, podľa alebo pána. Jasne, idete na túto stranu. Máte tam motorky, tak. Vy sa musíte postaviť sem za sebou, chlapi 5, Michalovčania. Pozor, tam ešte pustíte tú motorku. A túto hrubú čiaru tu budeme. Áno. Odkiaľ sa cítite od posledného? Motorkári. Posledný bude a od neho 5 ľudí tu bude naskladaných. Trošku. Od konca po jednom to budete dávať sem dopredu. Suk musí byť na strede. Ty poslúchaj, maminku, lebo vidíš ten výrka. Babka. Viete, čo je na babke najškrečie? Detko. Dámy a páni, tak toto je veľký súboj Michalovčania. 4, 1, 2, 3, 4, len 4 druh. Kde máte to 5? O jednu kocku tam, dobre, chlapi, neťaháme, len prechádzame na túto, dobre sem, na túto hrubú línu, aby sme videli údol. 5 motorkárov je tu nachystaných. A 5 Michalovčanov. 4 sú, ešte jedno Michalovčana potrebujeme. To zachráni Michalovca. Ty si zeraš taký son. A potom, čo sa sereš, no čo. Dobre. Chlapi, každému vám odverám odtiaľto určitú dĺžku. Vy prví, čo som vás určil, sa nesmiete pohnúť. Buď teba preťahnú za túto lajnu, alebo teba preťahnú Michalovčania za tú lajnu. Je vám to jasné? Trošku povolíme sem doľava na motorky, ešte povolíme chlapi, ešte 20 čísel. Poďte, posunte polkrát. Dobre, opačne už ste priťahli. Takže dámy a páni, motorkári versus Michalovčania. 3, 2, 1, go! Dobre, výborne. Vymeníme strany, aby sme potvrdili. Vymeníme strany. Aj lano si zoberte. Takže teraz sme vyhrali naľavo, áno? Naľavo sme vyhrali, na ľavú stranu. Dobre? Chlapi, odmerám. Namerané je? Televízia beží. Tapka číslo 4, taká a mu to odpálil. No, posunul si ruku, že taký vypak si dám, tak. Dobre. 3, 2, 1, go! Aha, sypána. No, ešte 4 a 5. Kapia, na co vy tu na východe snídate jogurty, alebo o co chodí, hej? Milujú, aha. No, predtým sme vyhrali naľavo, teraz sme vyhrali napravo, ja myslím, že vyhrali všetci, že?
Jasne, zatleskáme týmto chlapcom všetkým. No aby ste nepovedali. Motorkári, čo ste vyhrali? Vy nemôžete piť, pretože musíte mať rozumnú hlavu. Tu je taká pláštenka šikovná. Myslím, že sa to oplatilo za Petruška na váhy. No a chlopí, vy, čo ste tu z východu? Ty pána, počkaj. Šanika, nevidím ťa. Kde je Melo? Kde je Šaňo? Tak, vy, každý jeden dostane takýto krásny energetický nápoj. Pre istotu na alkoholicky, lebo niektorí už ste natrpaní také. Ja by vám nebolo zle, chlapi, vieš? Takto. Peť, aj ty hral? Nehral, dobre, no toto šieste dám. Počkaj, ty si nehral, hej, to musíš, niečo musíš potem. Chceš to pivo? Dobre, zatancuj trošku nejaký taneček indiánsky. Troška zatancuj, daj to pivečko sa opačí, to máš 2 eury. Ja nechcem, aby si hento robili, ako vám si daj to. Zapiluj troška, no ukáž. Jak na diskotéke cvičíš, no? Však ťa chlapi podporujú. Netancuješ, nepiješ. Je tu niekto, kto by nám troška zatancoval za takýto krásny fažant Radler prírodnou citronovou šťavou, to znamená, že to je asi nealko. Je tam aj vodka. Zatancuje niekto trošku, no čo? Jak to vidíš? Tancuješ, netancuješ? Nemôžem si to dať len tak. Lebo my není sme charita, my sme len motocyklo. Dali mu to zľahšie s tým ľudom. Dobre, dámy a páni, takže teraz máte možnosť pozrieť si tie krásne stroje, naleštené, zaponzované, nabúchané, naupravované, pozrieť si tých fešákov chalanov, aj tie pekné dievčatá, na mysle so Šaňom. 16 sekúnd budeme radiť, ako a čo ďalej s vami.